Čaute. Čuste. Vítame vás pri Skygride. nová minihra. Nová jak nová. Na tomto serveri je to nová. Nová. Ale inak je to dosť stará. Taký survival, nie že minihra, ale survival. No, tak poďme si ju zahrať. No, okej, takže výborne. Ideme skočiť spolu. A za Hane sa mi objavil krompač. Wow! Paranormal Mám si ho activity, nechať? kamo. Nie, Dobre. vyhoď ho, je to. Však Bol som to teda. bude... Ok, ideme. No, choď. Jupi. Šut. Ja už to lámim zo začiatku, nevadí. Ups. No. OK. Som po tebou. Takže tu už pozor, tu už. A tu Tam je zombík. čanky sa mi nechcú na loto. Teraz začalo Wow, som spadla. trošičku lagovať, nevadí. Aha, však ja môžem skočiť, lebo mám malo. No, v podstate. OK. Dobre, takže som už ďaleko, takže si nastavím set home. Počkaj. Inak Skygrid, že čo je vlastne, v čom je divná táto, dúfajme, že ďalej pokračujúca séria je v tom, že to je na serveri. Oh, wow. No, proste, že to je na serveri a že tu môžu hrať. Ježiš, ja som taký shit. Ja som taký žid. No proste, že to je na serveri a že tu môžu hrať viacej ľudí, takže to je vlastne aj zaujímavejšie. Čo nám Ja ty ti k tomu poviem, že povieš? to plánu asi. Lebo ja zase neviem. Kamo, ja som na spávne. Ja som spadol. Ja som mal home nastavený a som tam dal potom set home. Aha. Na spávne, vieš? Nie home, ale... Joj, to bolo dobrý žid. Čo, kamo, on môže lietať? Aha, Tak keď je admin. Okay, nevadí. Nie, admin, však není tu ani admin. Či je tu admin? Je tu admin, či nie? Ja neviem. Čiže nemôžem to vyťažiť. O, tu sú traja ľudia, No čo, sa zabíjajú. Je bambus, zberiem. Ok, drevo. Si rebel. Oni sa tu bijú, tak idem tu za to. Dobre, takže set home. Aha, ja sa tu nemôžem byť. Hello. To ono nie. Dobre, čaute. Jedno srdiečko. No, už ma bijú. Bolo srdiečok. Však utekaj sa ma ďal, daj rýchlo tupá na mňa. Ne. Chvíli, ne? Ešte raz. Oh. Ok, nevadí. No. Dobrú chuť. Kamo. Ťaž hlinu, že si rozšírime náš ostrovček. Ježi, ne, teraz ťažím. Ok, idem pod drevo. Čo sa tu také nové udialo? Vieš Čo čo? nebol? Spadol som do pavučiny. Tak to Som je rovno dobré. za tebou. Aha, tak to je tiež dobré. Wow, a mám drevo a už nemám skoro život. Joj, čo? Oh shit. Set home. Stalo? Čo sa Rýchlo stalo? home. Ups, ja som tak zhorel, vieš? Je tu prázdna čiastka, čo mám s tým spraviť? No tak ju vyťaž, nebudeme mať čestku. Tak kde tu si zrobíme plušinku? Ja neviem, kde si. A sú tu zase dia. O, dneska mám také šťastie na dia.
OK, takže zrobím tu takú menšiu plošinku, potom ponáme. Počkaj, ešte vyťažím viac dreva, že by si potom nehovoril, že musím ísť ťažniť. Aha. OK, tak si vyťaž drevo. No dávaj. Ťažím, nemusím. Nemá ja zatiaľ dačo také. Nemá ja dačo také vyťaž. Kamo, dva. Čo? Vidíte? Čo sa stalo? Koľko dirtu tu je, kámo, to vyťažím. To si vyťažím. Dobre, idem to na teba. Ok, poď. Ok, idem home. Idem rozšíriť na Island. A tam si. Máš drevo? Ja veľa si toho naťažil. A to sú dia tiež. Hneď vedľa nášho baráku. Táto musíme ísť vyťažiť potom. Tak inak. Aha. OK, takže a teraz robím také Ja som sa budol dať magické si kuzlo, ho. čo ty? Aha, teraz robím také magické kuzlo, hej? Áno, ja som chodil, vieš, do Rockfordu, do Bradavic. To Bradavic. No tak čo, tak v Česku sa tá škola volá Bradavice, no tak čo? Bradavice. Do Bradavic. Nechápem, jak takto môže chodiť do Bradavic. Pána, ale to by musel vyvrtať nejakú... Mariánsku Asi. prekopu. Tak si zrobím trumpík a idem ťažiť. Coblestone. O, koľko treba, haha. Takže toto tam do čestky. Potom zrobím rajsku, okej? A zdravičko. Thank you so much. A mám tíky. Kámo. O, vidím kol, idem po kolu. A ja ťa vidím, mňa dole si. Ťažím drevo. Aha. Bože, už som to mal skoro vyťažené. Jo. Kol. Vieš, Teraz také coblestone by sa hodil. Alias keď budeme stone. mať viac odberov a bude nás sponzorovať horálka, to budem hovoriť, že majú dobré keksy. Lebo teraz ich jem a sú výborné. Vieš čo by bolo, keby nás sponzorovali, vieš čo? Tatra Vagonka. My sme hovorili, že majú... Nie, Tatra Vagonka, vieš kto? Hellmans. My sme hovorili, že Majú najlepšie majonézy. Bohužiaľ, prvé video. Ťažko hľadať sponzory. Je to spawner, kamo. No, A je bohužiaľ. tu Enderman. Tak ale to Okej, ja nevyťažíš. idem home. Vieš, koľko mám dreva veľa? Dám toto často. A ja idem skočiť, lebo mám malo hry. Aha. Ok, ja mám malú HP, kamo. Zomrel si? Kamo. Nie, ale čo, tu je voda, ja som si dal z list, čakaj. Setov si dám to radšej. Takže dám toto čestky a idem skočiť. A nie, ešte nie. Si videl, koľko dreva v čestke? No a Pocahontas. Pum. Čeho? Zastaviť mikrofónik. Vyberám si toto. Idem viac urobiť toho a idem, no, naťažiť cobblestone a idem.
A ja idem bosy naťažiť. Cobblestone. Mám Cobblestone. melóny. A Ja, veľké bože. melóny. Oh. Ako toto bude Mám veľké už 3. šťastie. Toto je. Alebo asi ne. Coblest. Cobblestone. Máš už 4 Mhm. cobblestone. Dobre, to je dobre, len ďalej zbieraj svoje cobblestone. Ďakujem. Nemáš za čo. Tam home, lebo mám koblík do zásoby. Toto. Vidím železo. Ok, mám 6, 7, už iba jeden kábel a máme toto. Idem po melóny. Po dyňu. Čo? Spadlo? Hej, Veľa šťastia. aj ty Ja. si spadol, aj že? Áno, Ale som však to len počul. trochu. Som to počul, kámo. Dobre, môžeme mať pec. Vyťažím to ešte také drevo. Majstrovstvo. Co s nami povízí na Brage vetries. Stupen z domu, kule ležu na kuli, tam kde sa preči nebudeme. Kopem som zhorený dom, cestu zviera. Mohli by sme si spraviť potom mob trap. To by bol hosté. Hej. Hej, jediný tak stája Ne. do trápka, to čo si. Ja som ešte nevidel, že by tu mal dať k tomu Ja už som trápku. videl. Ja ne. To je toto nové drevo. Hop. Hop, hop, hop. Ahoj. Maj sa. Poď sa s nami, povieze na Brage vetries. Čo tu dávaš, Nič. pies? Robíš nám cheesecake? Dáš mi krompáč, to ten. Kamenný. Ja nemám kameň. Som mal, ale som o ňo prišiel. A čo si bral z čestky? Však kameň, ja som tam mal ešte zo zásoby, vieš? Tu mi ešte nejaký zostal. Daj mi krompáč. A čo je toto? Ju, A piston. čo myslíš? Hej. Aha, pozri, kde som ja. Tu. Ja som pred tebou. Počkaj. Na paučine. Tak to je dobré. OK, to je dobré. Ja znášam paučinu tu. Ťažím kovu dajaký. Čo som videl. Počkaj. Luxus. V pozadí ti počujem, že hraje nejaká hudba. No tak David z Geta, vieš jak. Ja som si to myslel. Justin Bieber. Že máme pokazené celé video. A môžeme začať od znova. Jupi. Bože, mne už sa nechce Aj od tak to znova. Však ja to vystrihnem. OK, mám zase melóny. Tu sú ďalšie. Ó, kámo, koľko melónov. Ja spadnem úplne do dňa.
Ok. Stalo sa tu dačo nové? Áno. Idem skočiť. Jupi, samovražda. Zaujímavé, za samovraždu, vieš, že za samovraždu je toto. V Japonsku je za samovraždu obesenie. Keď spáchaš samovraždu, tak ťa môžu obesiť, chápeš? Viem, že si zobral všetky moje veci. Hej. Tu máš tie melóny. Ja nechcem melóny. Pickaxe, idem to. Máš železný? Počkaj. Nie, ale mám jedno želez... Mám dve železa. Ešte jedno a robím si. Ťažiť. Oh, yeah. Aha. Oh, yes. Oh, yeah. Kľudka. Sorry, ja sa do toho veľmi vžívam. To je zombie. Jupi. Bože. Mám železa. Idem dať do zberu. Ešte tebe nájdem, hej, také železa. Ešte dve železa ti nájdem. A hneď už tu vidím. Poď. Výborne. Aha, ok. Pozdravte plus toho videjka. Vydá čo točil. Kto? Tam je Hej. taký. Hej. No pozdravte toho videjka. Také ne? You look so fabulous. Hashtag PewDiePie. Fabulous. I wanna dress up. She looks pretty. Cool. Hi Marcia. Pozdravujeme Marciu z Levoče. To je Renka. To je Renka. Vy ste takto nepochopili, kto je Renka, je to jedna bezdomovky. Je to tu táto na fotke a je úplne, že cool. S ňou možno natočíme niekedy videjko. Ona je úplne fabulous. Kráľovna celej Levoče. Však... Kamo, ja som mal 4 železa, ja som U mňa by to spadol. bolo horšie, kebyže spadnem, pretože ja už mám jedno dia. Ty si zrobil železný krump. Kamo, vráň mi ten krump. Tu máš jedno železo. Ja som to piace som... Však, hej! Hej, ja ťa mám sodiť? Mám ťa sodiť? No kamo, ne, ja som mal Tvoja ten chyba. krump. Už nemá nikto. Tak ty si karto, ja som si No dobre, natiahol ale to ja som ho železo. spravil, takže moje je tvoje. Však ty si kár, bohací. Že by si dostal hnáčku a nemal žiadny záchod. Ja ťa nemám rád. Oh, Shit. To som nemal povedať. čo si nemám povedať. Poša, bitch! Chudačik. Poša, bitch! Poša. Čo to suka? Kámo, dosť. Nepančuj ma. Hej! Ale ja teba môžem, že to pôjde. Jupi, už ma nemôže spančovať. Shit. Mhm. Shit. Au. Shit. Ok, kámo, dosť. Stačí. Kámo, ne. Kúkaj tu.
Kamo, počúvaj, ja mám ten diamond a keď ma punchneš, Neber mi môj diamond, ja som ho vyťažil. tak ma nepunchuj. Ups, už asi Ty si nemáme robíš diamond. Ups. Ups. Upsik. Kámo. Ups. Nemáme, už asi nemáme diamond. Už asi není diamond. Kámo, čo si robíš teraz? Kámo, čo to robíš? Čo to robíš? Kámo, ale isto, čo robíš? Čo robíš, kámo? No som zvedavý, také prekvapenie. Však pozri sa. Dobre. A pozri, čo je na tej čestke. Však ja som si iba srandu Dobre, robil. ale už je to moja čestka. Takže toto bol koniec našho videjka, my vám ďakujeme, že ste si ho pozreli. Ak budete chcieť ďalšie, tak napíšte, či budete chcieť z toho sériu, alebo nie. Alebo niečo iné, alebo nejaké módy, alebo také dačo. No, módy. Alebo Módy. vlastne naše prvé videjko, ne? No. Keď budete... Takže na konci sme sa uzmierili, nebojte sa. Jak vieš. Ne? Dobre, lúči sa s vami Our Virtual Space. Well Space, ja to vždycky zabudnem, takže lúči sa s vami Our Virtual Space a Majte sa. majte sa!